Ahojte, volám sa Monika a dnes by som vám rada predstavila vankúš, ktorý môže zmierniť chrápanie, pomôcť pri spánkovej apnoe a zlepšiť kvalitu vášho spánku. DreamCloud Premium je anatomický vankúš navrhnutý špeciálne pre tých, ktorí bojujú s chrápaním a spánkovým apnoe. Jeho ergonomický dizajn udržiava vašu hlavu a krk v správnej polohe, čím pomáha otvoriť dýchacie cesty. Výsledkom je lepšie prúdenie vzduchu, zníženie chrápania a kvalitnejší spánok. Je vyrobený z biopamäťovej peny a dokonale sa prispôsobí tvaru vášho tela, čím poskytuje podporu presne tam, kde ju potrebujete. Vďaka nášmu vankúšu sa môžete prebudzať svieži a oddychnutí. Zbavte sa nepríjemného chrápania a zažite pokojné noci s vankúšom, ktorý myslí na vaše zdravie. Pre lepší spánok odporúčame DreamCloud Premium, ktorý nájdete u nás na e-shope Vita Herbals.